Ako si vytvoriť životopis, kde prihlásiť svoje dieťa do školy, či ako sa dorozumieť v obchode. Všetky tieto potrebné veci sa učia ukrajinskí utečenci vo výmenníku Vupertálska. Ako prosím? То есть мы как будто бы не поняли имя и переспрашиваем, ако просим. Výučbu slovenského jazyka tu má na starosti dobrovoľnička Ukrajinka Anna. Slovenčinu sa tu Ukrajinci učia od úplných základov. Že ako sa vyslovujú určité ž, š, č, aký je rozdiel v tých proste hlasných a tak ďalej. Proste teraz ideme úplne základné. Dobrý deň, dovidenie, ako sa máte, ako sa voláte a tak ďalej. Čiže úplne tie základy, že by vedela aspoň v tých obchodoch viesť tú komunikáciu. Pomáhajú nám naši dobrovoľníci. Sú to študenti sociálnej práce prvého ročníka UPŠ Košice a sú to ľudia dobrovoľníci, ktorí vedia ukrajinský jazyk. Máme tu aj pôvodných Ukrajincov. Hlavnou lektorkou je práve Anna, ktorá okrem hodín slovenského jazyka vedie aj hodiny tanca High Heels. Je to taký môj koniček, ktorý by som chcela mať vždy pri sebe, takže som si rozhodla, že áno, že využijeme tento priestor na High Heels. So životopismi pomáha utečencom mladá Ukrajinka Evhenia, ktorá na UPŠ-ke študuje sociálnu prácu. Pôsobenie vo výmenníku má zároveň aj ako školskú prax. Pomáham vyplniť životopisy, aby potom oni mohli nájsť si prácu. Píšeme ich znalosti, čo môžu, čo aké je ich vzdelanie. Životopisy píšu v slovenskom jazyku. Niektorí chcú zostať verní svojej profesii, iní si zase hľadajú hociakú prácu. Dobrovoľníci, ktorí im so všetkým pomáhajú, sem chodia na úkor svojho voľného času. Robia to však radi. Bolo by som doma, áno. Hej, ale to je tak, že proste, keď nie som tam a nemôžem tam byť, ako že by som im vedela nejako pomôcť, tak aspoň budem tu a pre tieto ľudí, ktoré tiež naozaj to potrebujú, budem im pomáhať. Páči sa to mi. Chcem tu ísť a chcem to pomáhať a to mi akože robí tak dobre na duše. Ukrajinci sa takto sieťovali už tretíkrát. Na stretnutia ich prichádza 40 až 50. Ide prevažne o ženy vo veku 30 až 50 rokov. Vo výmenníku Vupertálska chcú so sieťovaním Ukrajincov pokračovať dovtedy, kým bude treba. Stretnutia sú tu každý štvrtok od 16. Barbora Šalgian, Telke. Vojnovým utečencom z Ukrajiny bude zrejme zabezpečované núdzové bývanie aj na úrovni jednotlivých okresov. Skupiny po 50 ľudí by mali postupne prichádzať aj do Staroľubovnianského. Teším sa z toho, že tá spolupráca s miestami a obcami naozaj veľmi dobre funguje a oni dostali túto úlohu z krízového štábu, aby vytipovali tie zariadenia, kde sa to dá zriadiť a urobili to veľmi, veľmi rýchlo, za čo im samozrejme ďakujem. Zariadenia pre dočasné bývanie vytipovali už v predstihu, a to v rámci spolupráce členov krízového štábu a samospráv. Predbežne by malo ísť o objekty v dvoch obciach a mestách Podolínec a Stará Ľubovňa. Momentálne je to núdzové ubytovanie nastavené tak, že obec dostane na jednu osobu 7 eur na energie a odpady a 7 eur na stravovanie na deň. Náklady obciam bude preplácať štát, pričom výdaje si chce uplatňovať cez európske inštitúcie. Kedy sa susedia spoza východných hraníc objavia u nás v rámci organizovanej pomoci, má byť otázkou ďalších dní. Podľa doterajších hlásení obcí o pobyte utečencov ich prišlo do Staroľubovnianskeho okresu 203, z nich bolo 92 detí. V Tatranskej galérii uplynulo presne 20 rokov od úplne prvej väčšej výstavy súvisiacej s výročím transportu Židov zo Slovenska počas druhej svetovej vojny. Tradícia sa uchovala a tak aj program 80. výročia smutných udalostí zakotvil v týchto priestoroch. Mnohí študenti, ktorí boli práve pred tými 20 rokmi, už ich poznáme ako dospelých, ľudí sa na tieto naše podujatia vracajú a to svedčilo len o tom, že je to potrebné, vzbudilo to záujem a my budeme stále napomocní. Organizátori tentokrát trefne do deja vtiahli mladú generáciu, keďže aktuálna výstava rieši hoaxy a fake news na internete, ktoré porovnávajú holokaust k súčasným protipandemickým opatreniam.
Základ tejto výstavy aj vôbec vznikla kvôli tomu, aby práve mladí ľudia čítali s porozumením, aby si overovali fakty, čo čítajú na internete, a viac menej to je to posolstvo. Opierame sa tam predovšetkým o historické fotografie, opierame sa tam potom aj o vyjadrenia preživších, ktorí reagovali na túto situáciu, alebo predstaviteľov židovskej náboženskej obce. Otvorenia výstavy a zároveň prednášky o prvej vlne transportov so spoluautorom Matejom Beránkom sa zúčastnili zväčša stredoškoláci, ktorých téma zaujala aj preto, že cítia to prepojenie so súčasnou situáciou vo svete. Má to dosť zaujíma, pretože je to naša minulosť a mali by sme sa o tom niečo dozvedieť, a táto výstava je na to určená. A sú tu pekné aj tie pamiatky, takéto veci, tie obrazy, že ktoré s tým súvisia. Do tejto časti histórie sa veľmi zaujímam, takisto aj do druhej svetovej vojny, takže my sa o tom doma aj rozprávame otvorene. Treba to určite sa o tom rozprávať, lebo je to veľmi dôležitá časť v našich dejinách. A to, čo sa deje teraz, v tejto dobe, tak určite je to tak, že sme sa nepoučili. No. Štvrtkový program ukončilo premietanie filmu 999 Dievčatá z prvého transportu do Auschwitz. No vyvrcholením sérií podujatí je už tradične pietná spomienka priamo na železničnej stanici v Poprade. A to 25. marca, presne 80 rokov od prvého vypraveného vlaku plného židovských žien a dievčat. Niekoľko týždňov dozadu ste sa na nás obrátili s problémom znečistenej vody, ktorá vám tečie hocikedy v rôznych kútoch mesta, a to najmä na sídliskách. My sme sa teda vybrali a zisťovali, v čom môže byť problém. U studené nebyl problém, ale jak pustil človek teplú vodu, úplne ako aj žltá voda tekla. Minule sa sťažovali, aj, lebo my máme sprchu, tak nevidíme, hej. Ale tí, čo majú vanu, tak ide špinava. Tečie do vani voda, tak je mutná. Tak zistíme. Nevždy. Často aj teraz nám nejde, ale to nám treba meniť, tie trubky, hej, že vraj, lebo sú ešte staré. Byl problém, ale potom sme zistili, že je staré potrubie, ešte v podstate pôvodné, tak jedna firma nám vymenila proste za plastový a odtedy my máme pokoj. My máme celé potrubie vymenené, celý sever urobili potrubie a čiže to není v potrubi. To je zdroj, odkiaľ čerpajú tú vodu. Aj my dostávame občas podnet v istých chvíľach, v istom čase, že netekla úplne čistá voda, teplá. Mnohí ľudia hovoria, že treba odpustiť viacej tej teplej vody, aby prišla vlastne čistá voda. Treba povedať na začiatok toľko, že táto voda, aj keď niekedy je zafarbená alebo nie je celkom úplne číra, tak spĺňa všetky biologické, hygienické požiadavky pre teplú užitkovú vodu. To už vlastne prebehlo cez celé sídlisko a tá voda, znova vidíme, že spĺňa vlastne na pohľad vlastnosti teplej užitkovej vody, že nie sú tam známky nejakého nadmierného zakalenia. Obyvatelia, ktorí však takúto čistú vodu po otvorení kohútika nemajú, často žiadajú spoločnosť Pravbiter o reklamáciu. My však musíme konštatovať, že spoločnosť Pravbiter túto vodu vlastne nezakalilo ani nejakým spôsobom neznehodnotilo, pretože spoločnosť Pravbiter nakupuje vodu od Potatranskej vodárenskej spoločnosti studenú a túto vodu ohrieva v doskových výmeníkoch nerezových. To znamená, že táto voda vojde do kotolní, prebehne cez takýto nerezový doskový výmeník a odchádza teda do rozvodov teplej užitkovej vody. Čiže v kotolni už nemáme systémy zásobníkového ohrevu, ale prietokovo ohrievame. Čiže tá voda u nás nejakým spôsobom sa neakumuluje a aj sme si pre chvíľku mohli pozrieť, že vlastne tá kvalita vody v kotolni, ktorú my pravidelne kontrolujeme, je v poriadku. Teda otázka naozaj je, že prečo teda tá voda občas je zakalená. Niekedy je, niekedy nie je. Prečo sa to stáva? Ak by bol primárny problém, tak stále je zakalená. Ak by bol problém, že v rozvodoch sú nejaké nečistoty, tak vlastne ľudia by mali každý deň vlastne tú vodu zakalenú. A nie je to stále, je to len
sezónna záležitosť, alebo sa to stáva v časoch zvýšenej údržby zo strany pracovníkov Podtatranskej vodárenskej spoločnosti, ktorí robia nejakú údržbu, opravu na potrubiach studenej vody a vlastne tým, že odstavia tú studenú vodu a potom ju pustia, tak tá voda vlastne sa im zakalí. O stanovisko k danej problematike sme písomne požiadali aj Podtatranskú vodárenskú prevádzkovú spoločnosť. V meste Kežmarok je pravidelne vykonávaný monitoring kvality pitnej vody. Všetky analýzy boli v súlade s platnou legislatívou a spĺňali podmienky pre pitnú vodu určenú na ľudskú spotrebu. V uvádzanom období naša spoločnosť vykonávala preplachovania vodovodnej siete. Subjekty dodávky teplej užitkovej vody a spotrebitelia boli o plánovanej údržbe vodovodu informovaný. Následne naša spoločnosť zistila, že zápach a žlté sfarbenie vody sa týkalo teplej užitkovej vody. Keďže naša spoločnosť zodpovedá za kvalitu a dodávku studenej pitnej vody, zhoršené senzorické vlastnosti teplej vody nevieme ovplyvniť. Ak budú uvedené problémy pretrvávať, prikročíme k hlbšej analýze problému. Sťažovateľom odporúčame obrátiť sa na spoločenstvo vlastníkov bytov, ktorí spravujú príslušné kotolne pre jednotlivé bytové jednotky. Dobrou správou je samozrejme to, že väčšinou, ak sa tieto závady odstránia a dojde k prepláchu, ktorý aj my robíme v kotolni pravidelne, ak zistíme, že voda je zakalená, tak toto zakalenie vlastne sa stráti. Takže treba to len pravidelne sledovať, treba samozrejme informovať spoločnosť prabitrem alebo samotne svojho správcu a jednoducho nepomôže nič iné, len preplachnutie potrubia, to znamená vypustenie nejakého množstva vody, tak aby vlastne mohla prísť čistá, nezakalená voda. Od januára, teda už 80 dní, Slovensko zálohuje plastové fľaše a plechovky. Cez zálohový systém sa doposiaľ podarilo vyzbierať viac ako 25 miliónov zálohovaných obalov. Pritom sa stále nachádzame v prechodnom období, ktoré zo zákona platí do 30.6. Znamená to, že popri nových zálohovaných obaloch sa tiež dopredávajú aj staré zásoby nezálohovaných plastových fľaš a plechoviek. Tieto nemajú symbol Z zálohované a pri nákupe sa za nich neplatí 15 eurocentov. Patria do žltej nádoby na triedený zber, tak ako doteraz. Aktuálne je na Slovensku v rámci zálohového systému spustených už 2100 odberných miest, na ktorých môžete vrátiť plastové fľaše a plechovky so symbolom Z zálohované. Aktuálnu mapu odberných miest na Slovensku, kde môžete vrátiť zálohované plastové fľaše a plechovky, nájdete na stránke www.slovenskozalohuje.sk. Viete si tak pohodlne vyhľadať dostupné odberné miesto vo svojom okolí. Odberná sieť sa bude postupne rozširovať o ďalšie obchodné prevádzky, tak aby bola čo najširšia a pre zákazníkov bolo jednoduché a komfortné zálohované obaly vrátiť. Aj v našom meste už máme vonkajší zberný automat na PET fľaše a plechovky pri obchodnom dome Bila. Do zálohového automatu môžete vhadzovať všetky jednorázové obaly na nápoje z plastu a kovu s objemom 0,1 liter až do 3 litrov vrátane. Výnimku tvoria obaly z mlieka, sirupov a tvrdého alkoholu. Zálohované obaly sa vracajú nestlačené, najlepšie s vrchnákom a čitateľným čiarovým kódom. Je to dobré, menej toho bude v potoku. Tá dobré, bo aj prírodu chránime, aj si zarobíme naspäť aké peniažky s tým. Je to podľa mňa dobré. Čo je dôležité, zálohový systém nám umožňuje zbaviť Slovensko voľne pohodeného odpadu, vyzbierať viac plastových fľaš a plechoviek, ktoré sa môžu opätovne recyklovať a tento výsledný materiál používať pri výrobu nových nápojových fľaš a plechoviek znova a znova. Obchodný reťazec Lidl so spustením systému zálohovania plastových fľaš a plechoviek od nápojov poskytuje zákazníkom aj ďalšiu možnosť, ako prispieť k tomu, aby naša krajina bola čistejšia. Svoju zálohu si môžu buď nechať vyplatiť vo forme bloku uplatniteľného pri nákupe, alebo môžu zálohu prostredníctvom našich automatov venovať organizácii Upracme Slovensko, ktorá podporuje dobrovoľnícke čistiace brigády po celom Slovensku.
Niektoré deti z Ukrajiny musia utiecť pred vojnou do bezpečia aj bez svojich rodičov. Do Spišskej Novej Vsi prišli aj súrodenci Rýchlo Korčuliari z Kieva, 13-ročná Mária a 16-ročný Timofil. Kieva, my pojechali vo Lvov, z Lvova v Užgorod. Cestovali sme so sestrou z Kieva do Lvova, tam sme prespali. Ráno sme cestovali na slovenskú hranicu a odtiaľ už do vášho mesta. Mama ostala s otcom a mladším bratom v Kieve. Chýbajú mi, ale sme v kontakte. Píšeme si, voláme každý deň. Je to ťažké. Ja dávno trénera znajú. Trénera poznám už dlho, bolo to pre mňa ľahšie, lebo som vedela, za kým idem a nebála som sa. Spoznali sme tu slovenské deti, boli sme už aj na návšteve u jedného dievčaťa, ktorá nás pozvala na svoje narodeniny. Nedávno na narodenia do dievčinky. Súrodencov si vyzdvihol ich niekdajší ukrajinský tréner Alexander Rodák z Ukrajiny, ktorý shorttrackárov v Spišskej Novej Vsi trénuje druhú sezónu. Dávno, už možno 10 rokov trénujem tie deti, dokonca ja začínal ich trénovať, potom prišiel na Slovensko, trénovala ich moja manželka v Kieve. No a keď ešte začala 24. vojna v Ukrajine, to volali deti, aj rodiči a chceli by zabrali tie deti, kde zo zahraničia. Alexander neváhal a rodičom prislúbil pomoc. Na slovensko-ukrajinskej hranici cez videohovor rodičia potvrdili, že deti zverujú jemu a na Slovensku sa bude o nich starať on. A starám sa ich ako svojich detí. Samozrejme pomáhajú, všetci pomáhajú. V prevezi pomáhajú na hoteli, na žimáku. Dokonca aj Rýchlo Korčuliarsky zväz napísal na hranicu takú žiadosť, že budú sa starať o tých detí. Aj pán Magdoško osobne podpísal tu ten list. S prevzatím a prevozom detí mu pomáhala aj trénerka shorttrackárov z Prešovského klubu. Naša jedna mamička z klubu bola ochotná, bola v Košiciach v tom čase, keď ma tréner oslovil a išla do Vyšného Nemeckého pre nich. Mala dosť veľký problém dostať ich, pretože nemali súhlas od rodičov, že môžu tu ísť. Chceli ich dať do detského domovu, ale nakoniec sa nám to podarilo aj v spolupráci so Slovenským rýchlokorčuliarským zväzom. Pri pohľade na deti, ktoré tu prišli s jednou taškou, v ktorej mali shorttrackovú výbavu, sa rozhodla pre ne zrealizovať materiálnu zbierku. Nakoľko ja učím na súkromnej športovej škole v Prešove, tak som urobila zbierku, poprosila som žiakov v škole, že ak majú niečo, nejaké oblečenie, tak aby im doniesli. Strašne veľké množstvo nám doniesli veci rodičia, čiže som bola veľmi milo prekvapená, že aká pomoc, ako rýchlo, lebo to bolo z dňa na deň. Svoj domov musela opustiť aj Amina. Do Spišskej Novej Vsi prišla aj so svojou mamou a bratom. Spočiatku mu prijechali v Poľsko. Cesta bola dlhá a náročná. Šli sme cez Poľsko, tam sme prespali. Ale už sme spokojní. Páči sa mi Slovensko, ľudia aj vaše mesto. Som rada, že tu môžeme trénovať, i keď tréner je trošku prísny. Je s ním množka strogých. Zvládajú. Zatiaľ vyzerajú, sú spokojní, sú šťastní. Isto príde ten moment, keď oni budú potrebovať aj rodičov. Všetci musím sa snažiť, že ten moment ešte nenastal, že oni musia dostať od nás tú lásku, tú milosť od nás i tým pádom. Oni musia cítiť, že oni sa starajú. Dočasný domov majú deti v hoteli. Bývajú spolu s trénerom, ktorý na ne dohliada. Čoskoro tu začnú chodiť do školy. Zatiaľ majú tréningy trikrát do dňa spoločne s tunajšími deťmi. V sobotu 19. marca sa na mestskom trhovisku pri inkubátorovom dome konal koncert pre Ukrajinu. Koncert prebehol spoločne s prvým jarným farmárskym a remeselným trhom, ktorý sa teší čoraz väčšej obľube. Tentoraz bolo hlavným zámerom pomôcť ľuďom, ktorí vo veľkej miere prišli o všetko. Sme povinní, myslím od srdca a zvnútra, poskytnúť pomoc týmto ľuďom. Mesto pripravilo zo pár projektov na túto humanitárnu pomoc za to takou formou, že máme 51 lôžok pripravených pre hlavne ženy a deti, ktoré prichádzajú v dnešných časoch aj do nášho mesta. A zároveň Budulové kultúrny dom je pripravený na také dočasné, taký tranzit, kde by sa mohli ľudia jednak prespať alebo oddychnúť si na hodinu, na dve a pokračovať ďalej tým tranzitom, kam sa rozhodli, lebo väčšinou tá prvá voľna teraz je nastavená, že ide do Európy. To znamená, utečenci si po určitej dobe niekde odpočinú a potom pokračujú ďalej.
Mesto Moldava nad Bodvou sa aktívne zapája do poskytovania pomoci odídencom a utečencom spoza našich východných hraníc. Musím poďakovať všetkým, jednak zamestnancom, jednak obyvateľom mesta, že ten prístup je super, ako pomáhame, kde sa dá. Ubytovanie sa poskytuje nielen cez hotel, ale aj v súkromí. Tí ľudia sa ozývajú, hľadajú možnosti, ako týmto ľuďom pomôcť a my sa snažíme. Takže pevne verím, že to zvládneme a pevne verím, že tá vojna skončí čím skôr. Dôležitou súčasťou koncertu bol Slovenský Červený kríž, ktorý ako prvý zabezpečuje utečencom po príchode na naše územie všetky základné potreby. V podstate ten prvotný kontakt na hraniciach, to znamená človek, ktorý prejde hranicami, je často unavený z toho dlhého cestovania, možno státia, možno je vystresovaný, tak zabezpečujeme takú základnú vec, ako je podanie tekutín, káva, čaj, v prípade nejaká tá strava a hlavne je tá možnosť si oddychnúť v stánoch, ktoré sú vyhrievané. Na také prvé možno minúty, u niekoho aj hodiny, kým čaká na nejaký následný prevoz do destinácie, kde sa rozhodol ísť, prípadne ak má nejakých známych, čaká na ten odvoz. Tak to je taká prvá vec, kde sa vyskytujú naši dobrovoľníci a samozrejme aj profesionálni zamestnanci. A následne ďalší zamestnanci a ďalší dobrovoľníci sa podielajú v podstate na tvorbe a na vytváraní humanitárnych skladov, kde teda aj prostredníctvom takýchto akcií, ako je Tuna, alebo prípadne aj individuálnych darcov, v podstate vieme uskladniť trvanlivé potraviny a hygienické potreby a krízový štát v spolupráci s obcami a aj mestami v našom okolí nám vie nahlásiť naozaj konkrétne rodiny, ktorým je táto pomoc veľmi potrebná. Slovenský Červený kríž, ale najmä prichádzajúci ľudia potrebujú aktivity dobrovoľníkov, bez ktorých by bola situácia nezvládnuteľná. V prvom momente je najdôležitejšie, aby na tých hraniciach boli ľudia, ktorí vedia pomôcť v tej prvej situácii ľuďom. To znamená, že môžu pomôcť ľudia ako dobrovoľníci. Je možné sa nahlásiť na Slovenskom Červenom kríži Košice okolie ako dobrovoľník. A v neposlednej rade je veľmi dôležité mať aj finančné prostriedky na to, aby sme mohli ľuďom ďalej pomáhať. A samozrejme aj jednak pomoc s potravinami, prípadne hygienickými potrebami je veľmi potrebná. Počas sobotného koncertu a trhu sa vyzbieralo viac ako 1000 eur. Každopádne musím poďakovať obyvateľom mesta Moldava nad Bodvou, pretože sme veľmi prekvapení, veľmi milo prekvapení, ako sa naozaj zapájajú do tejto zbierky finančnej. A dovolte mi aj touto formou sa im veľmi pekne poďakovať za ústretovosť a spolupatričnosť, empatiu s odidencami z Ukrajiny. Ďakujeme veľmi pekne. Sobotný koncert nebol iba o vyzbieranej sume, ale najmä o symbole pomoci tým, ktorí to skutočne potrebujú. Týmto koncertom pre Ukrajinu vyjadrujeme našu solidaritu našim ukrajinským susedom, ktorí trpia touto nezmyselnou vojnou. A vlastne chceme ukázať, že aj toto je úlohou kultúry v týchto ťažkých časoch vyjadriť spolupatričnosť a empatiu. Koncert pre Ukrajinu mohol vzniknúť predovšetkým vďaka ochote organizátorov a účinkujúcich, ktorí na ňom vystúpili bez nároku na honorár. Chcem sa poďakovať mestu Moldava nad Bodvou, mojim kolegynkám z kultúry a všetkým sponzorom a partnerom, vďaka ktorým sa podarilo tento koncert zrealizovať a samozrejme aj Slovenskému Červenému krížu, ktorí prišli a naozaj všetkým, ktorí prispeli a takto cielene pomohli tým ľuďom, ktorí to naozaj potrebujú. Myšlienka tohto koncertu bola v sobotu naplnená a mesto Moldava nad Bodvou s pomocou utečencom nekončí. Keďže sme už aj mali pripravovaný farmársky a remeselný trh, tak sme mysleli, že naozaj dobrá myšlienka by bola zrealizovať aj tento koncert pre Ukrajinu. A ešte raz sa chcem poďakovať všetkým kapelám All the Wheels, Jimmy Band, Infinity Band a Základnej umeleckej škole, že naozaj nezišne prišli a vystúpili a spestrili nám tento deň a všetkým sponzorom a partnerom, ktorí nám zabezpečili od techniky cez moderovanie, fotografovanie, takisto všetkým reštauráciám, ktoré spomenula moderátorka, aj všetkým cukrárkam, ktoré prispeli niečím malým, aj pre tých ľudí, ktorí prispeli Slovenskému Červenému krížu. Ja si myslím, že naozaj prišlo aj vďaka možno dobrému počasiu veľa ľudí a takto sme si spríjemnili dopoludne. A dúfam, že naďalej, či už finančne alebo humanitárne, budeme naďalej pomáhať ľuďom, ktorí to naozaj potrebujú. Verme, že sa ukrajinsko-ruský konflikt skončí čo najskôr. Aj potom však bude potrebná pomoc, pretože bude trvať dlho, kým sa ľudia na Ukrajinu budú môcť vrátiť.
Objavte nový Citroen C3 Aircross SUV. Raz Salkazanov si prevzal 17. marca v historickej budove divadla Jonáša Záborského ocenenie pre najúspešnejšieho športovca Prešovského samosprávneho kraja za rok 2021. Krajská samospráva sa po ročnej pandemickej pauze vrátila k tradícii vyhlásenia najlepších reprezentantov regiónu. V 19. roku som bol tretí na majstrovstvách sveta a to ocenenie najlepších športov, najúspešnejších sportovcov Prešovského kraja. Ja som bol z 10. a som si vravil, že chcem cítiť ten pocit, keď som budem najlepším športovcom, najúspešnejším športovcom. A dneska som najúspešnejší a je mi veľmi potešením. V minulom roku tento zápasník zaznamenal dva významné úspechy. V poľskej Varšave sa stal majstrom Európy do 74 kg a v norskom Osle do svojej zbierky pridal titul vicemajstra sveta. V krajskej športovej ankete sa ocenili aj najúspešnejší tréneri dospelých a mládeže Prešovského kraja. Sezóna bola taká jak amplitúda. Raz hore, raz dole, raz hore. No tak to je také. Tak je to veľká motivácia do ďalšej práce. Je to ťažká robota. Ešte v tomto období, čo sme mali, ešte obzvlášť bola ťažká, ale výsledky sa dostavili. Málo kto nás ešte vníma, že vlastne sme športom. Veľa ľudí ešte nevie úplne si zaradiť tanec, či je to umenie, či je to šport. A myslím si, že u nás tá fyzická príprava je dosť náročná, takže mňa to určite motivuje pre ďalšie výsledky s deťmi. Pozeráte sa na kompletné výsledky v poradí 18. ročníka ankety Športovec PSK. Odborná komisia v nej na základe výsledkov a úspechov dosiahnutých v roku 2021 na domácich i zahraničných športovisk ocenila v 17 rôznych kategóriách celkovo 28 športových mien jednotlivcov a kolektívov, ktorí sú spätí s Prešovským krajom. Vyhlásené boli okrem tradičných aj viaceré špeciálne kategórie a víťaz internetového hlasovania verejnosti. Ak sa v živote 45 rokov venujete mládeži, tak vám to tá mládež vráti. A dnešný nádherný večer je aj formou tohto vrátenia sa všetkým tým, ktorí svoj život venujú mladej generácii a športovcom. Bola to vytúžená sezóna, keďže sme si na ňu rok museli počkať kvôli pandemickým opatreniam, takže o to viac ma teší, že som v Tokiu vybojoval dve zlaté medaily a verím tomu, že čoskoro opäť sa postavím na kurty a budem opäť súťažiť a čoskoro hádam aj o miestenku na ďalšiu paralympiádu do Paríža. Po jednoročnej odmlke sme konečne mohli znovu oceniť športovcov.
Jednak určite oni čakajú niečo, že im niekto poďakuje za región, za kraj. Aj sa to patrí, my cítime takú morálnu povinnosť poďakovať im, lebo reprezentujú nielen svoje kluby, nielen seba, nielen našu krajinu, ale aj svoj región alebo kraj. Krajská samospráva sa v spolupráci s obcami vo Vranovskom okrese rozhodla na Ukrajinu vyslať 5 kamiónov s humanitárnou pomocou. Prvý z nich sa takto nakladal 18. marca a jeho cieľovou stanicou bol špeciálny humanitárny sklad v Užhorode. Ďalšie kamióny sa vypravujú postupne. V prvom rade chcem poďakovať predstaviteľom miestnej samosprávy, starostom a primátorom, ktorí dokázali reagovať a reflektovať na našu výzvu, aby sme urobili jednotný spoločný postup pri zbere pomoci pre ľudí, ktorí trpia vojnou na Ukrajine. Za pár dní sa podarilo vyzbierať v obciach až 152 paliet trvanlivých potravín, drogérie, šatstva, diek a podobne. Nie je to prvá a nie je to, verím, že ani posledná takáto humanitárna pomoc. Ten vďak patrí, pretože dokázali sme sa veľmi rýchlo skoordinovať, veľmi rýchlo sme dokázali zaangažovať všetkých ľudí v samospráve a bodaj by tento konflikt čím skôr skončil. Prešovský kraj, ktorý je kľúčovým hráčom pri koordinácii celej logistiky spojenej s prepravou, smeruje adresnú pomoc medzi svoje partnerské regióny Zakarpatskú a Ivano-Frankivskú oblasť. Pandémia COVID-19 ochromila všetkých poskytovateľov služieb v cestovnom ruchu. Počet návštevníkov všetkých ubytovacích zariadení v Prešovskom samosprávnom kraji dosiahol počas roka 2021 hodnotu niečo cez 526 tisíc. To je pokles oproti roku 2020 o vyše 19% a oproti nepandemickému roku 2019 až o priepastných 52%. Najvýraznejší prepad bol medzi zahraničnou klientelou, rovnako klesol aj počet domácich návštevníkov. Paradoxne však počas minulého roka stúpol počet ubytovacích kapacít v kraji o 82 na celkovo 906 ubytovacích zariadení. Hlasovanie 5. ročníka knihy roka PSK 2021 je spustené. Organizátori prijali celkovo 77 nominácií. Do kategórie Krásna literatúra, literatúra pre deti a mládež bolo zaslaných celkovo 31 knižných titulov a do kategórie Odborná literatúra až 46. Tento rok prebieha hlasovanie v ankete o najknihu PSK formou hlasovacích lístkov, ktoré nájdete v pobočkách všetkých regionálnych knižníc. Rovnako sa do hlasovania môžete zapojiť cez elektronický formulár. Hlasujúci môže udeliť v oboch vyhlásených kategóriách po jednom hlase. Počas trvania súťaže hlasuje len jedenkrát. Termín hlasovania je do 15. apríla. Počúvajte, tak teraz takto. Choďte do UPC a tam vám dajú takúto kysničku aj s internetom. Rýchlosť? No akú si vyberete? Od 50-ky po 1000-ku. Ale toto ma dostalo. K internetu vám dajú televíziu úplne zadarmo. 50 staníc. Tak som to zobrala. Starý sa teší, koľko ušetríme. Televízia k internetu zadarmo? Nevídané. Iba v UPC. Thank you.
Hello, world. I am Ukraine. I wanted to tell you about myself so we could get to know each other better. On a warm summer day on August 24th, 1991, I was born. I'm only 30, but my roots are strong, extending deep into history. My ancestors were wise and brave and instilled in me a rich culture that shaped who I am. I have my own language, my own traditions, my own cuisine. I have seas and meadows, rivers, deserts, fields and forests. I am a beautiful woman. And my children are strong, brave, talented, smart, witty, creative, friendly, and free in spirit. I am proud of them, just as every mother is proud of her children. Proud of their inventions, their achievements, their creativity, and their diligence. Yes, I have more than 40 million of them. And like in every large family, they did not always find a common language. But our happy moments always outweighed the bad. All my years have cultivated in them a love for freedom and a desire to be free. But now, war has fallen on my family. Forces are trying to destroy me and my children's freedom, to crush it forever. As in past generations, we faced severe trials. Dark times have fallen upon us again. And my children are forced to protect us, their homes and their families, which they do skillfully despite the difficulties, because we are a real family, united together, supporting each other with our bravery and strength. Today, we fight, but we're not afraid. That's not how we were raised. We will stand, I know it. My wounds will heal, and my children will live peaceful lives once more. My name is Ukraine, and I thank you, world, for your support. We will persevere, and when this is all behind us, I'll invite you for a visit. See you soon. My name is Anastasia. I'm 29 years old, and I'm here because 9 days in Ukraine. І саме більше, чого ми боїмося, що вони роблять, наступають на нас таким чином. Вони на танки садять дітей і жінок на танки садять і їдуть на цих танках на нас, щоб ми по цим танкам не могли стріляти. Od 3. marca ubytovávame v našom hoteli utečencov z Ukrajiny. Ponúkame im bezplatné ubytovanie a stravu a staráme sa aj o ich ďalšie potreby. Rád by som vás previedol a ukázal vám, čo pre nich v našom hoteli robíme. I'm so happy and want to tell all Slovakian people that have big heart, because it's really it's real war, and I'm really afraid.
Nachádzame sa v kongresovom centre hotela, kde sa nachádzajú veľká kongreska, malá kongreska a tento spoločný priestor, ktorý využívajú utečenci. Tento priestor sa nachádza v súteréne a možno aj práve preto sa utečenci tu cítia tak bezpečne a dobre, lebo im to pripomína kryt. Vo veľkej kongreske sa s nimi stretávam, tam im podávam informácie, vysvetľujeme im, čo treba vybaviť, ako cudzineckú políciu vybavia, aké náležitosti, tiež sa ich pýtame na ich potreby. A z tých stretnutí prvý vznikli aj dobrovoľnícke aktivity, ktoré tu prebiehajú. Či už je to bazár, kde si môžu vybrať oblečenie, alebo aj detský kútik, ktorý je tu na za mnou. Práve teraz prebiehajú kurzy slovenského jazyka a tí utečenci, ktorí prišli na kurz, môžu si tu odložiť deti a hrajú sa s nimi dobrovoľníci. Tieto kurzy už sú také populárne. Na poslednom bolo vyše 60 ľudí. Pridali sme ďalšie kurzy a rozdeľujeme ich na skupiny, tí, ktorí tu chcú zostať. Tým sa venuje intenzívnejšie a tí, ktorí vlastne sa chcú po skončení vojny vrátiť, tých sa učí základná komunikácia. Najprv ako katolícky skauti sme zareagovali na výzvu dobrovoľníctva, na pomoc pri vydávaní stravy a večere. A práve pri týchto večeriach sme spoznali ľudské príbehy našich ukrajinských priateľov, ktorí postupne prichádzali. Keď sme videli maminu s 15-dňovým dieťaťom, keď prišiel profesionálny vojak so svojou manželkou i malou dvojročnou Kyrou, ktorým zabezpečil tu ubytovanie a potom sa vracal na front, aby zároveň chránil ďalšie matky s deťmi. A to nás pohlo, aby sme aj viac ponúkli práve službu dobrovoľníctva, aby sme pomáhali. A ja zároveň ako jezuita, kňaz, chceme spolupráci aj s ďalšími kňazmi a zároveň s majiteľom hotela ponúknuť aj službu ucha, modlitebný kútik pre ľudí, ktorí sú ubytovaní v tomto hoteli i tí, ktorí už boli ubytovaní v tomto hoteli a spoločne sa chceme modliť. Zistili sme, že viacero detí našich utečencov stále navštevujú už online školu priamo z Ukrajiny. Veľa učiteľov buď učí z domu, alebo dokonca aj skrytov. A pretože máme na hoteli rýchly internet, chodia k nám aj utečenci, ktorí sú neni ubytovaní v hoteli, preto sme pre nich zriadili takúto improvizovanú učebňu. Požiadal som ľudí, aby darovali počítače a táto miestnosť je pripravená na to, aby sa mohli pripojiť a pokračovať vlastne v škole. Pri príchode každého utečenca robíme vstupný filter. Vyplňujeme dotazník, pýtame sa na ich zdravotný stav, kontaktné údaje a taktiež im robíme COVID test. Snažíme sa dávať pozor, aby sa nám tu nerozšírila nákaza, lebo ich tu máme pomerne veľa. V prvom rade sa snažíme ubytovávať utečencov. Ubytovávame ich v dvoj- a trojložkových hotelových izbách, ale okrem aj základných potrieb im vychádzame v ústrety. Napríklad sme im naladili na televízoroch ukrajinské televízne kanály, aby mohli sledovať dianie v Ukrajine. My husband now in Kyiv and he just write me that he crying because he thinks that never see me and her son because in Kyiv there are bombs, there are so many tanks, and we just pray. That's all what we can do. We all pray for Ukraine. I'm sorry. Veľmi chcem poďakovať všetkým dobrovoľníkom, ktorých je veľmi veľa a snažia sa veľmi pomáhať pre všetkých utečencov, ktorí sú v našom hoteli. Či je to už pri vydávaní stravy, varovaní detí, alebo robenia poriadku, alebo zháňaní potravín. Ich pomoc je veľmi vzácna, vážim si to, ďakujem všetkým. A taktiež ďakujem aj sponzorom, ktorí prispievajú na chod a úhradu nákladov všetkých utečencov, nakoľko poskytujeme toto ubytovanie a stravu bezplatne. Pre tých, ktorí len prechádzajú a odchádzajú ďalej do ďalších štátov, poskytujeme ubytovanie a stravu na 3 dni zdarma. Tých, čo zostávajú, tým poskytujeme ubytovanie a stravu na 10 dní zdarma.
A po týchto 10 dňoch sa im snažíme nájsť náhradné ubytovanie. Keď prídu, častokrát nevedia, kam ísť, nemajú nejakých známych, nemajú kontakty, nevedia sa o seba vôbec postarať. Väčšina z nich sú to matky s deťmi, ktoré vlastne, o ktoré sa staráme prioritne. A nechávame im tie 3-4 dni na to, aby sa ukludnili, aby porozmýšľali, kam by išli, či zostanú na Slovensku, alebo aj priamo v Trnave. Už po týchto troch dňoch vyprcháva z nich aj ten strach. Strach o to, kde budú spať a čo budú jesť. A potom im hľadáme nejaké ubytovanie. Vyzývam preto aj všetky rodiny, ktoré rozmýšľajú nad tým, aby sa nebali a prijali týchto utečencov k sebe. Sú to veľmi milí ľudia, ktorí boli zasiahnutí vojnou a museli utekať. Zažívame tu veľmi veľa zázrakov, by som povedal, veľmi veľa krásnych príbehov, ako sa tieto rodiny prijímajú a starajú sa o nich. Скажіть, що я їм дуже дякую, я дуже зворушений, аж до болі в серці, тим, що вони роблять. Саме я бачу, що робить Петр, це дуже зворушливо. Я вважаю, що він на своєму рівні воює точно так само, як воюють ті солдати. Він робить таку саму місію. Študenti boli zvyknutí na prácu na inej úrovni, že sa vlastne venovali len hotelovým hosťom na raňajkách, prípadne obedom, ale teraz je to také, by som povedala, citlivejšie. Sú takí, by som povedala, že sa priblížili bližšie k tejto práci, pretože to robia s úplne iným záujmom, nezištne, zostávajú aj po dlhšej pracovnej dobe, že vlastne sami od seba zostanú, nebuchnú, že je koniec a odchádzame, ale vlastne ešte zostanú, dotiahnú, spratajú, venujú sa, prihovoria sa deťom. Ja sama osobne ovládam ruštinu, takže sa prihováram každému jednému človeku, ktorý tu je. Rozumiem im, pomáham im, som takisto nejakým takým mediátorom medzi žiakmi, ubytovanými mamičkami s deťmi a takisto som pomoc pre čokoľvek. Vidím aj veľký, veľmi pozitívny rozmer v našej práci v tom, že Ukrajinci si môžu vybrať, kam by išli. Dávame im rodinu na výber, najskôr sa idú pozrieť do rodiny, kam idú alebo do ubytovania. A zároveň aj rodiny, ktoré ponúkajú ubytovanie, tiež majú nejaké požiadavky, ktorým sa snažíme vyhovieť. Že chcú nejaké deti v nejakom veku, napríklad, aby mali kamarátov k svojim deťom a podobne. Ak by ste chceli podporiť naše centrum, môžete nás podporiť formou finančného daru na verejnú vyhlásenú zbierku Občianskeho združenia Miesta pre mladých.
Štandardné vchodové dvere, aj keď sú riadne na dvakrát uzamknuté, v žiadnom prípade nedokážu odolávať zlodejom. Konštrukcia tých dverí je meká. Pri páčení, pri založení bežného páčidla, ktoré dostať v každom železiarstve, čiže bežne dostupného náradia, tie dvere odolávajú radovo len niekoľko sekúnd. Nevytvorí sa žiadny veľký hluk, nevzniká žiadne veľké nejaké pútanie pozornosti na seba, čiže ten páchateľ cez takto uzamknuté dvere je vo vnútri veľmi rýchlo a nebadane. Pre niekoho môže byť nejakým pravidlom, že nemajú mi čo odcudziť, nemajú mi čo ukradnúť a tie dvere, čo mám, mi postačujú, ale naozaj už len tá strata súkromia alebo pocit toho, že niekto sa pohyboval v priestore, ktorý je vyhradený iba mne a mojej rodine, môže znamenať to, že začneme uvažovať o zmene zabezpečenia bytu. Pre užívateľov nových dverí je dôležité, aby tie dvere boli pevne spojené, samotné dverné krídlo pevne spojené so zárubňou, tá zárubňa pevná a pevne spojená s múrivom, čiže aby tvorila jeden takýto bezpečnostný celok. A súčasne aj odolnosťou voči vlámaniu, tá je doplnená odolnosťou voči požiaru a tá je doplnená odolnosťou voči hluku, kde vidíme, že tieto dvere, teda domáci, ktorí používali tieto dvere, určite mali problémy s tým, že ten hluk im prenikal dovnútra. Pri výbere nových bezpečnostných certifikovaných dverí už si ľudia môžu vyberať nielen úroveň ochrany, čiže tzv. Bezpečnostnú triedu, ale môžu si vyberať aj typ zárubne, aby to presne sadlo na existujúci múr. Môžu si vyberať úroveň protipožiarnej ochrany, dokonca úroveň protihlukovej ochrany, tak ako v tomto prípade tu vidíme blízko výťah, ktorý tvorí hluk. Môžu si vyberať dizajnovo, ako tie dvere môžu vyzerať z vonkajšej strany. Či už majú byť podobné tým pôvodným dverám, alebo si domáci zvolia úplne inú variantu. Môžu kombinovať dizajny z vonku, z vnútornej strany. Dokonca v súčasnosti už aj bezpečnostné dvere môžu byť kombinované s takou elektronickou inteligenciou, že tie dvere samé si chránia priestor pred dverami na chodbe. Ďalšou pomerne bežnou ilúziou, ktorou môžeme v úvodzovkách trpieť, je to, že sa bytové domy rekonštruujú, sa používajú rôzne elektronické vstupy do spoločných priestorov, menia sa vstupné spoločné dvere a ľudia si myslia, že tým pádom je vyšší level zabezpečenia, že môžu vstúpiť iba na magnetický čip, alebo teda môžu vstúpiť iba oprávnené osoby do bytového domu. To samozrejme nie je pravda. Páchateľ, ak sa chce do tejto bytovej jednotky dostať, môže použiť rôzne spôsoby. Takže ani tá rekonštrukcia, možnosť vstupu do bytových domov, tých spoločných priestorov nemusí byť zárukou, že sa v spoločných priestoroch nebudú pohybovať cudzie osoby alebo osoby, ktoré tu majú záujem páchať trestnú činnosť. Thank you.
pomoci arcidieceznej Charity Košice závisia osudy tisícok ľudí v núdzi. Každý rok na prelome jary sa v kostoloch konala zbierka na podporu Charity. Koronakríza však ohrozila tento dôležitý pilier jej fungovania. Pomôžte prekonať toto ťažké obdobie. Viac informácií vo vašich farnostiach a na webe charita-ke.sk.